Velký Hyundai Genesis, má to dovieranie dverí elektrické. Schválne chcem vyskúšať, že predsa to klepem, tak nepoškodím nič. Že akú to má silu. Má to obrovskú silu. Hen. I tak to zavrie, aj keby čo bolo. Skúsime to dať. Teraz ideš jedenkrát. Ja neviem, či sa mi to tam už potom zmestí. A verím tomu, že zabuchnem to i tak. Čakaj, teraz sa mi to nedarí. To už je dosť hrubé. Tak toto vyzerá. Skúsme dali na tú hranu. Čakaj. Zavrelo to i tak. Tak radšej to otvoríme rýchlo. Tak.